Na výsledku sa zhodla výberová komisia i poslanci mestského zastupiteľstva. Spoločnosť Správa mestského majetku Galanta už pozná svojho konateľa. No bohužiaľ, táto funkcia bola neobsadená z dôvodu práce neschopnosti konateľa. Zároveň sme nemohli takto ďalej fungovať, takže 2. júla som vyhlásil výberové konanie na túto pozíciu, kde do výberového konania, ktoré následne 5. augusta sa pretavilo do ústneho pohovoru, sa prihlásil jeden kandidát. Po ukončení pohovoru bolo podľa slov primátora konštatované, že kandidát splnil nielen všetky formálne náležitosti, ale aj zodpovedal na všetky otázky, ktoré mu boli zo strany členov komisie položené. Následne bol kandidát komisiou posunutý na schválenie mestskému zastupiteľstvu. Pretože táto vec je delegovaná na mestské zastupiteľstvo, ktoré volí, odvoláva konateľov spoločnosti. No a dnes teda priamo na valnom zhromaždení som na základe uznesenia mestského zastupiteľstva vymenoval Katarínu Kanderovú, už teraz to môžem povedať, za konateľku spoločnosti Správa mestského majetku so začiatkom výkonu svojej funkcie 1. október 2024. Zaujímalo nás, prečo Katarína Kanderová zareagovala na túto pracovnú ponuku. Ja som z praxe robila veci, ktoré veľmi úzko korešpondujú s činnosťami, ktoré sa popisujú ako činnosti vykonávané práve touto spoločnosťou. Takisto mám dlhoročnú teda manažerskú prax vo vedení tímu, rôznorodého tímu. A prečo nie? Cítila som sa v tej predchádzajúcej práci, kde som tieto skúsenosti nazbierala, cítila som sa dobre. Tak prečo sa zasa nechce cítiť dobre v tom, čo viem? Možno také nejaké vaše prvé kroky, teda kam zavedú v tejto pozícii, alebo teda čoho sa chopíte ako prvého? Budem chodiť s otvorenými očami a ušami. Budem pripravená zachytávať s pokorou každú informáciu a príjmem každú podanú ruku na pomoc, pretože viem a je mi jasné, že sama nezačnem. A už potom budem s tým svojim osobným vkladom sa snažiť byť stále samostatnejšia a nesklamať dôveru, ktorá mi dnes bola zverená. Veronika Hrobáreková, televízia Kraja.